Nikdy som nemala vstúpiť do Draveonu. Mesto, ktoré neodpúšťa. Svet, kde moc znamená všetko. A on je jeho kráľ. Xavriel? V tej chvíli som pochopila, že už niet cesty späť. Tu neexistujú pravidlá. Len jeho vôľa. Nie som tvoja konkubína. Zatiaľ. Mám sa prizerať tomu, čo robí. Chcem, aby si pochopila, čo sa stane tým, ktorí ma neposlúchajú. Nezastaví ma nič. Ani ty. Nenávidím ho. Za to, čo robí. Za to, ako sa na mňa pozerá. Nenávidím ho za to, čo s ním cítim. Pretože čím viac sa ho bojím, tým viac ma priťahuje. Nemusíš ma milovať. Stačí, že budeš moja.